Nechci skúsiť nazvať, zahrať PvE, keby bol nejaký absolútne úžasný PvE server, že by proste som to musel vidieť a musel zažiť, tak akože možno, že aj hej, ale takéto klasické PvE, ani moc nie. Že máš proste klasické Daisy, len s tým, že je to PvE. A väčšinou to býva ešte tak modované, že je tam nekonečná stamina, je tam, sú tam tradery a tieto tu veci, to proste není môj štýl Daisy. Není to môj štýl Daisy, ja mám rád proste, keď je to otvorené, že proste môže robiť čo chceš. Nemáš žiadne pravidlá, nemáš nič. Proste hráš ako chceš, máš len nejakú mapu a v rámci tej mapy, v rámci nastavení toho servera proste môžeš robiť čo chceš. Aj, príjemný večerok Dodo, v každom prípade. Lebo to je také o ničom, keď hráš na nejakom PvE serveri a skrátka jednoducho víš nejakého iného hráča a vieš, že to není žiadne ohrozenie pre teba. Vieš, že proste keď ho zabiješ, tak umreš ty, dostaneš možno ban, také to, že ne. Aj súčianský pacient. Dúfam, že v ústave je dobre. Že sa vám tam darí, vážený pane. Že dozorcovia poslúchajú. Vidíte na Prípiate? Ja som hral Prípiat na Vanille a to bolo super. To bolo absolútne super. A videl som aj, čo hral Raven na streame. Nejaký modovaný Prípiat, že tam nejakým tunelom šiel. To bol celkom pohode. Ako hovorím, že nie je to úplne že môj štýl hry, ale... Možno eventík by som spravil. Že by sme sa zišli niekde na nejakom takomto serveri a šli by sme takéto niečo aj desiatí, alebo koľko by sme sa nazbierali. To si viem predstaviť, že by som niekedy spravil, ale že by som seriózne hral nejaký PvE server, tak to ma moc neláka. Také mi tu príde suché. Lebo najlepšie na tej fakt sú tie interakcie s tými ostatnými hráčmi, že keď niekoho stretneš, tak zabije ťa, nezabije ťa. Hej, dáte sa dohromady, budete kamaráti, pôjdete spolu nejakú úžasnú adventúrku, alebo vymeníte si nejaké možno veci, že ty máš, ja neviem, dva náboje pre jeho zbraň, umá nejaké jeličko, tak spravíte nejaký dobrý obchod, potom pôjde každý svojou cestou. A vždy je tam nejaká zaujímavá interakcia, alebo minimálne potenciál na nejakú zaujímavú interakciu, keď to nemáš nejakým spôsobom obmedzené a dané. Že proste vždy vieš, čo môžeš odčakávať, že ten druhý chalanisko ťa nestrelí, alebo že nejakým spôsobom neublíži. Musíš robiť úlohy a skúmať tunely a peniaze zarábať a chytľavé. A tam veľa interakcie s ľuďmi. Hej, len je to také limitované mi príde. Ja nehovorím, že je to zlé. Ako podľa mňa, ja si viem predstaviť, že by to mohlo byť zaujímavé, pokiaľ by to bolo fakt dobre správené. Ale ja fakt mám rád otvorené Daisy, že tu máš mapu, máš nejaké nastavenia servera, rob čo chceš. To je jedna z najúžasnejších vecí na Daisy podľa mňa. Hej, veď takéto, že prejdeš si, dajme tomu, že máš tam tie misie, máš tam tie srandy, tak prejdeš si to celé, raz, a potom, okej, prešiel som to paradička, ideme ďalej. No nejaký iný server alebo niečo, nemá to nejakú životnosť podľa mňa. A pokiaľ sa to nejako mení stále alebo niečo, tak akože okej, dajme tomu, že pokiaľ si ten štýl hráča, že ťa to baví, tak super, ale neviem. Ja mám rád, keď fakt je nejaká dobre spravená mapa, ktorá sa dobre hrá a proste hráš. A dejú sa nejaké náhodné veci. To je v mojich očiach najúžasnejšie Daisy. A tento modík je ešte celkom fajn. Tento Battle Royale. Na nejakú rýchlu akciu, keď už sme pri modovaných serveroch.
To sa mi tiež veľmi ľúbi, že keď nemáš chuť dať nejakú dlhú adventúrku, tak si zapneš nejaký Battle Royale Liga, postrenáš sa tu trošku na pol hodinečku. Aj, a podľa mňa môže byť aj dobrý PvE server, alebo PvE orientovaný server, ktorý je stále s nádychom Daisy, že tam nemá žiadne pravidla. A robí to, a takéto veci robí hlavne Green Hell, že oni väčšinou aj robia halloweenský SKR. Viem, že majú aj ten Raptor Island ešte beží. Toto je podľa mňa absolútne úžasné, že je tam nejaký ten, nejaké to zameranie na ten PvE element, veľmi veľké, ale stále ma môžeš byť kamarát s ostatnými hráčmi, ale nemusíš byť kamarát s ostatnými hráčmi. Stále je to klasické Daisy, že robíš čo chceš. Takže asi tak, no z mojej strany. Ale aj by som niekde uvidel nejaký zaujímavý server, ktorý by ma zaujal, povedal by som si, že to by som minimálne vyskúšal, tak nehovorím, že niekde nezakrútime na chvíľočku. Ale kým som tu tak, ako som, veľmi obmedzene, tak chcem hrať proste to, čo ma láka a to, čo ma baví. No! Nevidím žiadnych iných hráčov, ale dosť veľká šanca, že tu niekto bude. A nevidím žiadne pohyby, máme tam autíčko, keby som chcel. RP? Myslíš ten, čo si tam... v tom... neviem, Černaruse pred apokalypsou, alebo ako sa to volá? A to je tiež také, že ja som sa pozeral reálne na nejaký server z Daisy. Ktorý bol takýto roleplayový. A oni tam mali normálne, neviem či nie, 5 až 4 pravidiel. Že keď si v takejto situácii, o môj bože, tak nemôžeš robiť toto, nemôžeš robiť toto, musíš proste spraviť toto. Keď si v takejto situácii, tak hento, tamto, tamto. Ja normálne... normálne bolo z toho ťažko, keď som to videl. Si v RP zóne. Zóny sú ďalšia vec, čím mám taký menší problém. Ja viem, ja som otrasný blázen, ale tak mi bohužiaľ, keď už máme o tom debatku, tak nevidím dôvod, prečo by som to nerozvil trošku. Problém so zónami je taký, že to nefunguje. A že tu vytvára kopu problémov. Lebo... ako sa zachováš v situácii, keď ja neviem, ty si 10 metrov v zóne, 10 metrov si od kraja zóny, ale si v tej zóne. A pálí po tebe chalanisko, ktorý ja neviem, 5 metrov od tej zóny. A ty ho streliš, vyhráš to všetko, ale on už bol mimo zóny, čiže teoreticky si porušil pravidla servera. A na druhú stranu on porušil pravidla servera, lebo po tebe začal páliť mimo zóny. Takže obidva ste v podstate porušili pravidla, ale ako to vyriešiš? A takýchto situácií proste nastáva strašne veľa, keď máš zóny nastavené. A je to proste ťažoba. Je to ťažoba pre hráčov, je to ťažoba pre adminov, je to proste ťažoba pre všetkých. V mojich očiach. Možno niekde to funguje úžasne, ale ja som... ja neviem, podľa mňa... vo všeobecnosti to nefunguje dobre. Takže to je takých mojich 5 centov, čo sa týka zón. Ja som už to bolo otvorené. Ja to, že sme ale nikoho nevideli. Lebo nebudeš spať. Hoď očkom, hoď. Prečo nie? To tiež otvorené, tam sme neboli my. Som celé otvorené, neni. Alebo boli sme tam my? Možno tam boli my. Aj boli sme tam my. To už petujem. Veď sa vyprávame, sa sústredím na to, čo sa tu reálne deje. Prečo by tu len niekto prišiel? Pozrel prvý banák a o to, čo sa nejde preč. Neviem, dáva mi to zmysel. Biedne lúty na celkom. Vieš čo, nebudem ani bežať hlbšie do zóny. Ja počkám, či náhodou to nepôjde na ostrov. Lebo už sme mali takúto jednu zónu, že to skončilo na ostrove.
Pozrieme ešte tú druhú časť tej dedinečky, či tam niečo nenájdeme. What have you got here? Roman, hej. Ďakujem za ďalších 5 eur. Úplne s kľudom by si si ich mohol pošetriť aj na ďalší stream, alebo aj do ďalšieho mesiaca s kľudom. Ja som prípadal, ďakujem veľmi pekne. Háram ti to niekedy nebude chýbať. Tie peniaze, čo tu na mňa hážeš. A háram to niekedy nebude žlutovať, že si tu vyhádzal všetko, ale... V každom prípade zatiaľ ti ďakujem veľmi pekne. Moc si nezvykaj. Budem sa snažiť. A na dobre sa rýchlo zvyká. Zajímavé, že to nikto nebol fakt. Som dúfal, že tu bude nejaká rýchla prestrelečka. I pri tých útoch som celkom aj rád, že sme nikoho nestretli. Potrebujeme granátik. No, ja tak vybuchnem však, a čo? Aj tak, keď nemám vestu, tak zabije každý prakticky na ranu. Super. Týchto stran budeme veľa. No, konečne dobrá zbraň. Konečne niečo na blízučko kvalitné. Aká ani tá Vega by nebola zlá. Ale s bubnovým zásobníkom. S tým základným to akože nič moc, no. Nahomica lepšejšia. Vekáčko. Super, vestička. Vekáčka, nepotrebujem celkom fakt akože biedné lúty. Stalker RP. Hej. To poznám. Nikdy živote som tam nehral, ale poznám to, hej. A robí sa aj Survival Stalker server. Bol, ale potom ho, neviem či zrušíme, alebo neviem čo sa s ním stalo, ale viem, že sa robí nový. Pod novým majiteľom. Čiže ako tento roleplayový server ma nejak moc neláka osobne. Je to podľa mňa cool aj všetko, ale neláka ma to. Ale keď vidie ten Survival Stalker server, tak to budeme hrať isto. Hej, len ja fakt nechcem po večeroch študovať pravidla na nejakom Discorde, len preto, aby som mohol hrať na tom serveri, vieš, to je to... Ja proste chcem len hrať. DSS-ka. Červen celý ten revolver. Stále na zóne. Full auto. Toto zobrať do zálohy. Nechce mi to zobrať ten ony. Zásobníček. Úžasné.
Úžasné. Dobre, som spokojný. Ešte na ďalku ešte. Čo tá zóna? Až 10 sekúnd. Máme chedy. Budeme ladiť aspoň trošku viacej. Ha. Ja mám fakt mierne pozorenie, že to možno ešte sa stále hodí na ten ostrov. Buď na tento, alebo na tento. Ja idem týmto smerom. Čiže ako to potrebujem ísť? Čo som akože mimo reality? Takto. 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 Je to, len to je beznadene plné skoro stále. Tam je problém sa dostať. To by som tiež chcel niekedy vyskúšať, ale... Niekedy chybím na to trošku viacej času. Že nie, že nie tam len, že zakrútim na chvíľočku, ale že tam aj trošku podbehneme niečo. A otestujeme všetko, čo to mám k dispozícii. Len na to trošičku viacej času treba. Volá sa to nejak Escape from Chernobyl alebo niečo také. Viem minimálne o jednom, ak ich nie ešte viac. Takže to by som určite chcel ešte niekedy vyskúšať. Hrdioku už je minus tak hodinečku. Chrbát už bude minus tak za chvíľu. Krv už pôjde s ním. Nech tu zabijem pár ľudí, vyhráme túto hričku a... Valíme. Vám tý som nebol, nie. Ja nie som zrovna Namalsk Enjoyer moc. Takže ja moc Namalsk nehrám. Chcel by som... Zvládnu ten questík niekedy, ale... No aj to ide za to, že celkom blízučko pri nás. To minimálne môžeme zoomnúť. Urvať nejakých bláznov s tým. To pôjde do vody možno aj. Otvorené mi povedz. Nie, poďme to skúsiť. Veď pri nášom nás len niekto rozstrieľa. Máme aj dosť miesta, než nejako zázračne. Čo neviem, ako je možné, ale nedbám. O môj Bože. Nedbám, ale že ani trošku. Uf, aj s dobrým skoupom.
doslova lepší airdrop asi ani byť nemohol. Lebo jeden, čo som zatiaľ pozrel, tak tam bol FAMAS. Čiže ako môžeš tam nájsť aj celkom hlúposti. Toto je ale bomba. By som ho poprvé zahodil aj tú srandu, čo máme. Dobre, toto dáme mínus. Toto hodím tu. Toto by som mal dať na vestu, nech nevybuchneme. Už sme celkom v pohodičke. Nabindovať niekde, na šestku napríklad. Toto môžem zobrať. Nie, ale to bola mi hrička. Dobre. Držme ďalej. Nech ma netrápi, že či vyhrám, ale chcel by som s týmto niekoho upáliť. Ideálne, keby sme s tým nejaký tým vyčistili. To bolo super. Čiže mal by som hrať celkom safe, ak mám byť úprimný. Takže neviem, či úplne bude fungovať pri mne, ale tak vyskúšame. Je to tam poutvárané trošku. Čiže ono tam prebehlo. Na to si to mohol súdom aj spawnúť. Vylútené všetko. Mapa na tom ako? To pôjde na ten ostrov. To pôjde reálne na ten ostrov. To už ja to tu mám prečítané. Strašný kľud ináč okolo nás. Ja neviem, či som vôbec počul výstrel ešte. Čiže v našich končinách bude ani veľa ľudí, alebo sa len nejako zázračne obchádzame všetci. A všetci sa páľali niekde tam úplne hore na severe až. Kto ví? Ja by som chcel ale počuť nejaké výstrely. Ktoré by samozrejme ale nešli po nás. Chyti nejaký dobrý humor a skúsiť použiť tú srandu, ktorú máme. Nech si s tým aspoň trošku zastreláme. Alebo nabehnem ešte teraz, kým môžeme, na tento ostrov. A budem dúfať, že nám tam vyjde zóna. Lebo ja mám vážne podozrenie, že to tam pôjde. Lebo ak to nie je úplne náhodné a sú tu len nejaké preddefinované tie smery, akými pôjde zóna. Čo už predpokladám, že by to tak mohlo byť, lebo to je jednoduchšie. Tak spraviť.
Tak ja, Milo, ja už som tu mal jednu takú zóničku, čo šla presne na ten ostrov. Takže keby sme tam teraz chytili tú pozíčku, tak by sme mohli potom len relaxovať. A snajpiť všetkých. To nemôže byť ale toto, nie? Tam ten ostrov. Ten prížite tak akože trošičku ďalej. To nie je ďaleko, ale to je v horách, lesoch. Zvedajme tú ďalšiu zónu. To rozhodne, že či pôjdeme na ten ostrov, alebo že či pôjdeme niekde ďalej. A to nemôže byť, no to musí byť nejaký ďalší ostrov ešte. Je tu nejaký ďalší ostrov? Vedľa Elektra, okrem tohto? To sa nezdá. A som minimálne asi nepamätám. Tam už nevidím nič ďalej. Čisto zatiaľ. Počkáme tých 40 sekúnd a uvidíme, čo to povie. To je dosť ďaleko. To je celkom dobrá prestrelka, to sú minimálne. Dva celkom dobré početné týmy. Neviem, či tam ale dobehnem tak v nejakom kresťanskom čase, aby som s tým niečo mohol robiť. Niekto hrá ešte s Bizónom a s týmto oným. S CR-kom, to sú bázy. Toto mal byť pod nami. To už nie je až tak ďaleko. To ich možno chytíme na tom kopci. V tej výškove predpokladám, že bude niekto. Tam je ľudí, počúvaj ma. Bude 400 metrov. Tam bežal jeden vzadu. No bože. Autorán, to je taký odpad. Počúvaj, dívaj sa na to tam vzadu. V akej je polonke. Oni nemajú obuvi, aké šťanaté udíli to. Tamto nemá ani dobrú vestu, ten, čo bol tam dole. On tam páli po niekom.
To je VHS-ko vyzerá. Tam sa páli s niekým tam dole. Tam sú dole ľudia. Zumbák a hore, čo si blázen. To som zase dostal jak. Poviem, brášku, si dajte mi nejakú dobrú strelu. To neviem, kde šlo. Sa tam užívajú celkom. To je strašne ďaleko na to, aby som to trafil z nejakou spredstrom na náhodu. Sem to tam nechcem moc tam fakt, že... Fúna otiť a dúfať, že niečo upálime. Keďže vieme, že sú aj pred nami. Oni nemajú moc dobré zbrania, ale nemajú dobré vesty ani. Toto keby som zložil, tak... To bol ľahký frach. Nemôžem tu len mi to zostávať, lebo tí, čo sú za mnou, tak tu dobehnú. To je ťažká strela, strašne. Dobrý mám na ranging. Ranging máme dobrý. To mi povedz, že kde to šlo. To bolo do rúčky akurát, počúvaj. To keby šlo trošku nižšie, tak ten leží. A toho by sme mali. Potrebujem sa prebiť. Zmeníme pozíčku. Tu sme otvorení vo všeobecnosti. Škoda, že to bola rúčka ináč. To sme mohli vyriešiť úplne, že krásne. To bolo super, keby tam ten padol. Dobre, zmeníme ranging. Keby náhodou som padol na bližšejšie. Zóna? No, my sme tak na krajičku celkom dosť. To my budeme v tlaku, ak budeme musieť prechádzať. Cez to mesto. Ale že v riadne riadnom. To nie je vôbec ďaleko. Isto metru. Toto dole boli blázni. Po nich pánali z tej výškovej. Až to by som ho nejako rozumne obízal, ale uvidím, do akej mery to bude realistické.
dosť dobré stromy toto ináč. To ešte stále môže niekto čúpeť. To sú veľmi, veľmi dobré stromy. Tam vieme, že bežal ten chalanesko v gili. Dva čupiam výškou, tí sú stále v zóne. A tu v tomto industriáliku maličkom bol jeden na minimálne, ale nie viacerý. Pusté chrbty bežia. Ja musím prebehnúť čo najlepšie do zóny, kým ešte môžem. Zúber, aká šanca, že to nerobili. Zabehnem trošku ďalej ešte. Dobre, niečo automatické do ruky. Teraz ma blázni, čo sú ďalej až tak nebudú zaujímať. Toto nie je zlá budova. Potrebujem takú, že kde môžem byť úplne hore. To je dobrá budovačka. Máme výhľad do obidvoch strán. No púme bráškovci. Tu sa strhne akože celkom veľká búka za chvíľočku. Keď sa nahrnú tí blázni ešte zo zadu. Čo bežia z toho severu. Do tohto mesta. Vyzerá, že tu bude končiť niekde. Keby sme uvidíš tých zombákov, nemajú na to vytáčať. Na druhú stranu, ale kdokoľvek tu bude, tak bude musieť prebehnúť cez nich. Že rozumie bolo počkať na nejaké diagro. Vicky? Nová mína, nová mína? Nová zóna za minútečku. Tam tých stromov ešte môžu byť. Tiež môžu pozerať. Jedným očom, či tam niečo nedočíme. Dieťa uspatá, nech to dobre dopadne. Hej, budem sa snažiť. Ďakujem, že ste bol za misku. O, nech dieťa dobre spí. Nech ty máš dobrú noc. Takže musím ísť naspäť. Úžasné. Čaknú nechom v chrbte, tak teším sa. Ja to obídem ale kolem na vôko. Trošičku. Musím dať nejaký šuflikánsky gameplay. Nemusím ísť ani moc ďaleko. Stačí, keď zobehnem ide tu hore. Týchto výškov by mali byť stále v zóne.
tak nad tým rozmýšľam. Také baráky, že tu by to zrovna akorát mohol niekto byť. Ja no moc nechcem. Tento barák je dobrý. Ale už to nemôžem riešiť momentálne nejako. Musím brať človek k dispozícii. Sú blízka. Tento bol doslova pred dverami. Bude v tom vedľajšom baráku? V tom červenom myslím, alebo čo to bolo? Alebo tu púbuhu niekde okolo hľadám. Ale keď tu tým, tak ja tu musím chillovať. Raz za čas musím proste spraviť. Rozumný gameplay. Je to barák vedľa. Tu bude podľa mňa isto, ale bait. Tu budú minimálne dva. Nech dopálne ešte skrpte. Ja musím chillovať. Ja musím proste počkať. Minútečka, nová zóna. Dúfam, že nás to trošku vyženie, ale nie až tak moc. Tento je blízučko. Tento sa fajti s tým DMR-kom. Alebo SKR-kom, alebo čo to je DMR-ko, mi príde. M4-čka. Desať sekúnd. Povedz mi, ak je tu nahlas. Čo si ty blázen? My sme safe. My sme safe. Ňani nehne. Ja som do konca veku. Šiesť osem metrov, čo si blázen dosť. No pome. My máme trá, alebo štyria sú okolo nás.
Ty kakos. Nebudem klamať, už mi je dlho. Už mi celkom trpnú nohy. A tá ruka tiež. Mňa by zaujímalo, že či vie ten blázon s DMR-kom, že som tu. Ja som nepočul otvoriť dvere, nepočul som nič, počúvajme. Jak to, že sa mi tu normálne takto tu natentovali. To sme sa vážne museli takto tradenúť. Škoda, že sme trafili tie prvé náboje. Bol som greedy, lebo som chcel využiť one. Chcel som využiť to, že sa tí blázni pálili medzi sebou. A to už boli podľa mňa tak posledné dva týmy, taký bol môj odhad. Tak som čakal, kým sa mi niekto proste ukáže, že ho tam strelím a potom by som rašil ten barák. To sme to tam úplne že akože úžasne prečistili. Čiže my sme boli štvrtí, tento chalanisko, ktorý sme strelili, tak ten bol tretí, alebo ten umrel tiež. Čiže vedľa v baráku, chalanisko s DMR-kom, prežil ešte nejaký chalanisko, čo bol tam pred ním, pred tým barákom. To sme úplne, že celkom úžasne tam uľahčili situáciu. Ale celkom dobrá hra.